Ona ryby! Čeko najlepšie. Ja mám 19. 19. Čo je? Aj kameru si tu všetky. Ona sa zakrýva, to neplatí. Bývalý vzťah. Hej, kurva. Ševi, padni! Adam, prečo sa smeješ? Tebe jeb na to. Adam, prečo sa smeješ? Adam, prečo sa smeješ? Povedz mi, prečo sa smeješ. Neviem, nedozvedel som sa. Majka, nedozvedel som sa, prečo sa smejem. Pošky, poď sem. Ja zemrem? Aha, odchází. Adam, čo si jej povedal, že odchází? Nič. Či sa smál, keď reval, to asi dosť zase.